Počúvaj. Veď, povedz mi pravdu. Si kokot? Ja. Tak máš názor, poď tu. Však poď tu. Povedz to, Pálko, tak, ako si mi to hovoril, keď sme boli v Banskej Bystrici a zosral si so tam z tej banskej brinze. Povedz to. Jasné. Máš názor? Či ma honíš ruku, lebo čo robíš? Veď sme stratili bicykel do Rite Matky Bohovej, keď nemôžem nájsť kolo kokot, keď mi spadol reťazik. Veď sa... Hej! Mám takú svizelu. Veď ten kokot furt ukazuje na to miesto. Fico, však tam je Moskva, nebo prečo si taký udelaný z toho prostoru? Kokot, však prečo furt robíš prstom takéto kokocínky? Však veď máš Ty názor? Putina nezrobíš kuzlom, vyser sa na to, však nejsi Harry Potter.